Dobrý večer, dobrý deň, vítajte pri učiteľských dielniach špeciál. Tentokrát sa budeme venovať Gemini a jeho nástroju Canvas. Takže poďme rovno na to. Canvas Gemini je vlastne interaktívne pracovné prostredie, v ktorom môžeme vytvárať rôzne texty, editovať ich a prípadne vytvárať aj interaktívne nástroje pomocou práce s programovateľným kódom. Takže kde nájdeme samotný Canvas? Keď sa prihlásime do svojho Gemini účtu, tak Canvas je vlastne medzi nástrojmi, čiže tuto, kde máme promptovacie políčko, keď si rozklikneme nástroje, tak máme tu k dispozícii samotný Canvas. Takže môžeme si ho vyskúšať hneď spustiť. A zmení sa nám základ promptu, poďme spolu písať alebo tvoriť, pretože ten Canvas bude vlastne produkovať buď v režime editácia textu, alebo v režime editácia kódu. Takže poďme najprv vyskúšať niečo napísať. Napríklad vytvor mi zaujímavý a zábavný článok pre učiteľov na tému ako sa nezblázniť v digitálnej dobe s rozsahom do 400 slov. Prípadne si tam môžem dať nejaké ďalšie špecifika, ktoré by som očakávala. Zatiaľ to vyzerá, že používam ako keby bežné četovacie rozhranie, ale na čo netreba zabudnúť je, že ideme pracovať v nástroji Canvas. Optimálne je, keď zvolíme uvažovací režim, čiže nie len priamo ten rýchly, ale trošičku vyšší level a odošleme túto úlohu. Čo sa stane oproti klasickému četovaciemu režimu? Automaticky sme presmerovaní do Canvas prostredia a v tomto Canvas prostredí máme vlastne svojho Canvas asistenta alebo agenta v tomto prípade, ktorý má pre nás pripravené editačné rozhranie v tejto ľavej polovici obrazovky a v pravej polovici obrazovky sa nachádza potom text, v tomto prípade text, až budeme programovať, tak potom to bude kód a aplikácia, ktorý je vytvorený na základe našich požiadaviek. Čiže náš agent Canvas nám napísal, že tu je zábavný a praktický sprievodca prežitím pre všetkých učiteľov, ktorí bojujú s digitálnym svetom. Článok som spracoval tak, aby bol ľahko čitateľný, vtipný a priniesol vám aspoň malú úľavu medzi dvoma online testami. A môžeme teda pozrieť sa na jeho výsledok. Máme tu k dispozícii teda digitálny zen pre učiteľov, to bude akože atraktívny názov, a potom v niekoľkých odsekoch a v niekoľkých bodoch rozpracovanú danú tému. Čiže niečo, čo by sme v princípe mohli očakávať aj od klasického chatu, avšak je tu možnosť používať ešte nejaké ďalšie nástroje, ktoré sa nachádzajú tuto v plávajúcej roletke úplne napravo vedľa článku. Čo to sú? Máme tu možnosť zmeniť dĺžku tohto článku, máme možnosť zmeniť tón, čiže môže to byť viac profesionálnejší, zábavnejší a tak ďalej, prípadne navrhnúť nejaké ďalšie úpravy. Ako sa s tým pracuje? Jedna vec, môžem využívať teda klasické to rozhranie Canvas agenta v ľavej strane obrazovky, čiže ak by som chcela nejaký špeciálny prompt, ktorý tu bude vhodný na úpravu celého textu, tak môžem to tu vľavo zapísať a pokračovať, ako keby som pracovala v tom chatovacom režime. Ale ak budem chcieť používať tieto úpravy vpravo, tak ja si môžem napríklad označiť nejakú časť, zoberiem si nejaký odsek, napríklad tuto mám odsek analógový ostrov zborovní a chcem, aby tento odsek bol rozpracovaný trošku viac, takže dám si, že zmeniť dĺžku. Môžem si nastaviť, či to má byť kratšie, alebo chcem to dať dlhšie, čiže pomocou posuvníčka si to nastavím. Agent pracuje a už nepracuje s celým článkom, ale iba s danou časťou, ktorú som mu vyznačila. Čiže je tu navrhnutá úprava, ktorá môže byť, povedzme, že sa mi to páčila, že to je v poriadku.
Ďalej, čo môžem vyskúšať, opäť vyskúšam si zobrať iný odsek alebo len vetu, povedzme, to je na mne, že akú dĺžku textu budem dávať. A tu na boku mám k dispozícii zmeniť tón. Takže vyskúšam a môžem si pozrieť, môžem byť viac neformálna, môžem byť veľmi formálna, na druhej strane to je iba formálny alebo veľmi formálny. Čiže viem si zvoliť a schválne vyskúšajme, že aké to bude, keď to bude neformálne. Vidím, že sa mi ten text, ktorý tam pôvodne bol, zmenil na menej formálnu verziu. Kamoš, fakt sa vykašli na to detektívne pátranie, či ten slog zbúchal, či GPT. Čiže vidím, že ten posun textu je zjavne do tej neformálnej roviny, z tej neutrálnej do trošku teda menej formálnej. Čiže takýmto spôsobom ja vlastne s textom viem pekne pracovať a de facto nepracujem vždy, že nedávam ako keby kvázi generovať nánovo celý text, ale vždy pracujem s nejakou časťou a doľaďujem, robím taký ten drobný fine-tuning toho textu, ako keby to bol textový editor, ale vedený umelou inteligenciou. Pokiaľ by som bola matematik, viem si vložiť do textu v hornom menu vedľa písacieho stroja mám aj teda vložiť rovnicu, takže vedela by som aj nejaké špeciálne symboly vkladať a mám tu na k dispozícii aj možnosť, že hneď si to aj vytlačiť, čiže ak by som dala tlačiť, môžem si to napríklad vytlačiť formou PDF dokumentu a hneď hotový článok, s ktorým viem pracovať. Čo tu ešte máme, je úplne vpravo hore tlačidlo vytvoriť, ktorá má k dispozícii nejakú ďalšiu ponuku. A v tej ponuke sa mi schovávajú možnosti, ako vytvoriť z tohto, čo tu mám, je nejakú webovú stránku. Mám možnosť vytvoriť aj infografiku pre učiteľov, alebo teda akékoľvek publikum. V prípade, ak by to bol edukačný článok, tak môžem si napríklad zvoliť aj vytvorenie kvízu, alebo výukových kartičiek. A pokiaľ používate notebook LM, tak vlastne vás neprekvapí, že je tu aj možnosť audio prehľadu. Okrem toho, ja ale môžem vytvoriť čokoľvek iné, čo by som chcela. Čiže na základe tohto textu, ktorý mám vygenerovaný, si môžem vytvoriť aj materiál úplne iného typu, čiže napríklad nejaké shrnutie najčastejších otázok, alebo vybrať 10 alebo taký sumár 4 najdôležitejších bodov z tohto článku a tak ďalej. Čiže ja si viem de facto povedať akýkoľvek výstup, ktorý by som očakávala, že chcem vytvoriť z tohto textu. Poďme si ukázať napríklad infografiku, ako to bude vyzerať. Takže kliknem si na infografiku. Chvíľočku počkám. Čo mi môj agent vytvorí. On si musí tú infografiku v podstate vytvoriť od začiatku, čiže má k dispozícii pomerne rozsiahly text. Z tohto textu sa pokúsi vybrať tie najdôležitejšie časti, ktoré budú zahrnuté do infografiky. Aj mi to tu na boku povie, že ahoj, na základe tvojho skvelého článku Digitálny zen pre učiteľov som pripravil modernú jednostránkovú infografiku. Tento vizuál som navrhol tak, aby bol nielen informatívny, ale aj vizuálne zábavný, čiže presne v duchu tvojho textu. Použil som teda farebnú paletu ostrá modrá, energická oranžová, fialová, ktorá pôsobí moderne a optimisticky. Čo v infografike nájdeš, takže uvidíme, o chvíľočku to bude hotové. Zatiaľ vidím tuto v tej pravej časti obrazovky kód, ktorý sa mi generuje. Nemusíte sa toho báť, pretože ten kód sa vlastne generuje bez toho, aby ste potrebovali do ňoho nejako zasahovať. A v okamihu, keď bude kód vytvorený, tak vlastne ja uvidím náhľad tejto mojej infografiky. Táto infografika je de facto urobená ako interaktívna webová stránka, čiže viem si ju aj pozrieť ďalej. V hornej časti nad infografikou mám k dispozícii tlačidlo kód, ktorým sa viem prekliknúť do kódu, alebo potom ukážku, čo je teraz zapnuté, že som sa zapla a mám náhľad tejto infografiky. Ale pokiaľ by som chcela napríklad naplno si odskúšať túto infografiku, čo to urobí, tak mám k dispozícii vpravo tlačidielko zdieľať.
Dám si to, že zdieľať. Chvíľočku. Čo mi to nezobralo. Chvílinku. Mám vytvorený kód, ten si nakopírujem a otvorím si napríklad buď v novom okne prehliadača a môžem sa pozrieť, ako bude vyzerať táto infografika. A toto je už môj finálny produkt, čiže ako nevyhorieť skôr, než sa nabije tablet, trošku tak netradične zobraté, ale keďže som chcela, aby článok bol tak menej formálne ladený, takže on využil takúto nejakú, alebo takýto nejaký tón pre komunikáciu s čitateľom. Máme tu na kapacitu učiteľovho mozgu. Dnešný učiteľ nerieši len kriedu, ale 47 neprečítaných e-mailov, pípajúce notifikácie. No a vpravo graf ukazuje tragické rozdelenie našej pozornosti počas bežného dňa. Náhľadovo, čiže máme tu napríklad EduPage, mám tu napríklad Teams, mám tu nedostatok spánku, čiže ako OK, je to trošku uletený článok, ale vytvorilo mi to k tomu infografiku. Takisto potom mám tu na nejaké ešte grafy, ktoré pridalo pravidlo digitálneho západu slnka a teda vidím, že snažil sa dodržať ten tón a vytvoriť niečo také menej formálne, ale celkom zaujímavo ladené, že ako to vyzerá, keď proste využívame digitálne technológie a niekedy naozaj máme čo robiť, aby sme sa nezbláznili pri ich používaní. Takže mám tu na možnosť aj preklikávať sa po jednotlivých častiach hore, takže táto infografika je vlastne k dispozícii, keby sme ju chceli použiť ako nejaký výučbový materiál, samozrejme na nejakú inú, rozumnejšiu výučbovú tému, tak vlastne viem ju distribuovať svojim študentom alebo žiakom prostredníctvom jednoduchej online adresy, čiže viem bez toho, aby sa prihlásili, im poskytnúť túto infografiku, napríklad na skúmanie nejakých dát, ktoré sú tam obsiahnuté, nejakých faktov a podobne. Podobným spôsobom by som si vedela vytvoriť aj napríklad webovú stránku. A čo tu ešte ďalej mám, kde si mám možnosť pridávať, pýtať sa nejaké ďalšie veci, čiže v rámci tejto mojej infografiky tiež s ňou môžem ďalej pracovať pomocou plávajúcej roletky vpravo. Pokiaľ by som sa chcela vrátiť k pôvodnému textu, ktorý mi bol vygenerovaný, čiže mám už k dispozícii infografiku, ale ja ešte chcem niečo s tým pôvodným textom robiť. Takže budem listovať v ľavej časti obrazovky naspäť, tam, kde mi vypisuje výsledky môj Canvas agent a ja tam nájdem ten odkaz v takom sivom políčku, že učiteľský manuál na prežitie v digitálnej džungli. To je teda tá verzia, ktorú som vytvorila pred pár minútami. Dám si ju, že otvoriť. A zrazu som naspäť v tom texte, s ktorým môžem pracovať. Prípadne, ak by som z neho chcela vytvárať niečo nové, tak si môžem túto zvoliť možnosť vytvoriť. Môžem si vytvoriť aj informačnú web stránku, nie je to isté, čo infografika, pretože tá infografika mi primárne bude poskytovať informácie formou grafov, prehľadov a tak ďalej. Webová stránka je zase skôr materiál, kde sa viem preklikávať a zisťovať tie informácie v tej textovej podobe. Ale čo by som si mohla napríklad vytvoriť? Predstavte si, že idem teraz ako nejaký školiteľ o digitálnom wellbeingu pre učiteľov robiť školenia niekde na školu. Mám takýto materiál, ja viem, že teraz momentálne značne uletený, ale povedzme, že mám takýto materiál a chcela by som, aby mi na základe toho materiálu vytvoril Canvas prezentáciu. Takže ja si tu napíšem do tej voľnej časti, opíšte vlastnú aplikáciu, takže bude to napríklad prezentácia pre učiteľov. Čiže môžem takto. Môžem to mať aj špecifikované v rozsahu povedzme 10 slajdov, alebo keby som tam niečo špecifické chcel, môžem si to tam doplniť. Ak by som robila napríklad prezentáciu pre žiakov, môžem si tam špecifikovať, že bude to prezentácia pre žiakov vo veku 12 rokov a na rozsah povedzme jednej vyučovacej hodiny 45 minútovej, s tým, že tá prezentácia má byť humorne ladená a tak ďalej. Čiže viem si to ako keby kvázi takým malým promptom doladiť. Takže ja si dám Enter. Opäť sa pozriem, čo sa deje vľavo, tam, kde mám teda rozhranie môjho Canvas agenta. Chvíľočku pracuje.
a snaží sa mi teda spracovať materiály do podoby infografiky, do podoby prezentácie. Vidím, že zrazu sa prepne do rozhrania vpravo, už sa tam vytvárajú snímky, bude to chvíľku trvať, pretože vytvorí nielen štruktúru tej prezentácie, ale vytvorí mi aj samotný obsah jednotlivých slajdov, vytvorí mi aj grafiku jednotlivých slajdov a už vidíte vpravo hore aj zatiaľ ešte neaktívne tlačidielko exportovať do prezentácií. Takže výslednú prezentáciu, teraz sa zaktívnilo tlačidlo, budem vedieť exportovať do mojich Google prezentácií. Prípadne, pokiaľ by som chcel, môžem si ju aj stiahnuť. Skôr než to budem robiť, tak ešte si môžem prezrieť tú prezentáciu, ako vyzerá. Vidím, že sa celkom dobre chytil tých prezentačných úprav, aby to vyzeralo naozaj čiste, minimalisticky. Dá sa povedať v princípe profesionálna prezentácia. Ak by som mala nejaké špeciálne požiadavky k tejto prezentácii, môžem si dať v tom ľavom rozhraní, tam, kde teda je ten môj Gemini Canvas agent, môžem si ich tu nadať. Čiže napríklad chcem zmeniť farby, chcem zmeniť alebo chcem pridať nejaký iný slajd, všetko, čo potrebujem, viem napísať tuto môjmu agentovi, ktorý to zapracuje do tej prezentácie. Pokiaľ to budem stiahovať, stiahnutie bude prebiehať ako PDF dokument, čiže o chvíľočku budem mať k dispozícii PDF-ko s touto prezentáciou. Ak by som si dala exportovať do prezentácií, vlastne ja ako keby neuvidím zatiaľ nič. Vytvárajú sa tie snímky. Moje PDF-ko zatiaľ je hotové a export do prezentácií by mal byť hotový tiež. Čiže najprv si pozrieme PDF-ko. Tuto je hotové PDF-ko s mojou prezentáciou. A pokiaľ by som chcela sa pozrieť do tých prezentácií, tak musím ísť samozrejme na Google Slides alebo do Google prezentácií, pretože tam, kde si bude schovaná moja prezentácia, takže vôjdem do Google prezentácií. A ako najnovšia prezentácia v Google prezentáciách by mal byť môj digitálny zen pre učiteľov. Čiže tu si to môžem otvoriť. A pokiaľ používate notebook LM a viete, že v notebooku sa dajú tiež generovať prezentácie, tak vlastne túto uvidíte taký základný ako keby rozdiel, že ja nedostanem tu na PDF, respektíve obrázkovú prezentáciu, ako je to v prípade notebooku LM, ale dostanem plne editovateľnú prezentáciu, ktorú viem buď editovať priamo v Google prezentáciách, alebo pokiaľ by som chcela, tak cez menu súbor si viem túto moju prezentáciu stiahnuť vo formáte PowerPoint a doeditovať podľa seba normálne klasicky v PowerPointe. Čiže už čo vám viac vyhovuje, tak s tým môžete pracovať. A tu máte naozaj možnosti upravovať jednotlivé texty, slajdy, farby, obrázky, čiže čokoľvek si potrebujete doladiť v prezentácii, tu máte k dispozícii. Takže to bol Canvas zatiaľ ako textový základný nástroj, s ktorým viete pracovať. Druhá časť, na čo vám môže takýto Canvas slúžiť, je na vytváranie nejakých aktivít alebo nejakých hier na vyučovanie. Takže poďme na to. Google Gemini, opäť musím si najprv kliknúť na logo Gemini vľavo hore, nech sa vrátim do toho pôvodného Gemini rozhrania. Opäť si zvolím, že chcem Canvas. A tentokrát musím opísať tú moju aplikáciu, ktorú by som na hodinu chcela. Tu sa kreativite medze nekladú. Ja si zvolím veľmi jednoduchú testovaciu aplikáciu. Chcela by som aplikáciu, ktorá bude slúžiť na to, že mi náhodne vybere obeť spomedzi mojich študentov, kto bude, ja neviem, možno niečo robiť, nejaký experiment, proste vylosovať jedného náhodného žiaka z triedy. S tým, že budem mať v rozhraní aj textové políčko, do ktorého viem nakopírovať mená žiakov z danej skupiny a z tých bude losovať. Toto je veľmi jednoduchý príklad, čiže idem si to tu napísať, že poďme spolu tvoriť alebo písať, takže vytvor interaktívnu losovaciu aktivitu na výber náhodného žiaka. Môžem si dať čiarka.
zoznam žiakov bude možné nakopírovať alebo iba vložiť do textového poľa. Hej, čiže vyskúšam veľmi jednoduchý základ. Opäť ja si radšej zvolím na uvažovanie, nie rýchle riešenie. Spustím Canvas agenta. Opäť ma to prepne do toho Canvas režimu. Tentokrát, keďže negenerujem text, ale nejakú aplikáciu, tak hneď vidím, že vytvára kód. Skontrolujem si, je dobre sledovať, čo mi ten Canvas agent chce povedať v tom ľavom stĺpčeku. Čiže bude tu mať aplikácia, umožňuje vložiť zoznam mien, každé na nový riadok, vizuálne zobraziť proces losovania pomocou animácie. Wow, uvidíme. A uchováva aj históriu vyžrebovaných žiakov, aby sa predišlo opakovanému výberu toho istého žiaka. Čiže zoznam žiakov, tuto máme a dole máme žrebovať, pripravený, história žrebovania, takže môžeme si tam dať napríklad, tak ako mi to tu ukazuje, hej, Peter, Jano, Eliška, povedzme, môže tam byť ešte Cyril, a tak ďalej. Čiže to by som si nakopírovala z nejakého môjho učiteľského zoznamu a dám žrebovať. Tu vidím, dole mi prebieha animácia, tentokrát bol vylosovaný Jano. A keďže nebude iba sám Jano, ale potrebujem si ešte niekoho vyžrebovať, tak dám si žrebovať, animácia a tentokrát k Janovi pribudne ako sparring partner ešte aj Eliška. Opäť funguje zdieľanie. Čiže ak to chcem využiť priamo v praxi, dám si zdieľať, počkám si na odkaz bol skopírovaný, otvorím si nové okno, vložím tam odkaz, mám moju aplikáciu, aby som mohla s tým pracovať, takže opäť môžem si to otestovať. Čo je výhodné? V prípade, ak chcem čokoľvek zmeniť v tej mojej aplikácii, môžem si to tuto napísať. Čiže napríklad, keby som tam chcela pridať nejakých ďalších žiakov, čiže môžem tam dávať napríklad, že chcem 2 zoznamy, že budem mať 2 skupiny a teraz jeden žiak bude z jednej skupiny, druhý bude z druhej skupiny. Tak ak by som chcela, aby tam boli 2 zoznamy žiakov, tak môžem si to tu dať. Zmeň aplikáciu tak, aby bolo možné zadať 2 zoznamy žiakov samostatne a žrebovať dvojicu žiakov naraz, jedného z prvého zoznamu a druhého z druhého zoznamu. Môžem si to odoslať, počkám chvíľku, uvidím. On mi píše, že už upravil tú aplikáciu, bude tam skupina A a skupinu B a bude tam teda animácia automatu na výber teda žiakov. Pokiaľ mi to vygeneruje, možno len poviem, že vy si viete takýmto spôsobom vytvárať vlastné edukačné aplikácie. Napríklad potrebujete nejaký generátor príkladov na matematiku, napríklad na lineárne rovnice, tak viete si vytvoriť takýto nejaký nástroj interaktívny, kde poviete, že chcete online nástroj na generovanie vždy 5 príkladov lineárnych rovníc s tým, že bude tam k dispozícii aj tlačidlo na zobrazenie správnych odpovedí alebo riešení, alebo keď proste uvidíte, otestujete si takúto aplikáciu, poviete si, bolo by fajn, keby tam bola nejaká gamifikácia, aby som mohol nastaviť tým žiakom napríklad nejaký limit, že čím skorej vyrieši tú úlohu, tým viac bodov by mohol dostať ten žiak. Čiže tým pádom ja vytvorím aplikáciu, ktorú pošlem žiakom, napríklad cez EduPage, a žiaci si budú cvičiť, precvičovať napríklad takéto lineárne rovnice a za každú vyriešenú rovnicu dostanú
dostanú nejaké body a čím skôr ju vyriešia, tým viac bodov dostanú. Samozrejme, keď si poviem, OK, dobre, to už funguje a potom by som chcela, aby tam bola nejaká prémiová úloha, že proste keď vyriešia 5, tak potom aby dostali nejakú bonusovku, možno trošku ťažšiu, hej, za viac bodov, alebo môžu mať iba ponúknuté, že tí, čo budú rýchlejšie riešiť, tak dostanú túto akože ťažšiu úlohu na výber, že či chcú alebo nie. Ak by nechcel, že tak môže pokračovať napríklad v ďalšom leveli a dostať ďalších 5 príkladov. A tak ďalej. Čiže ja viem opakovaným spôsobom si ako keby vyľaďovať ten proces toho vytvárania aplikácie podľa toho, čo práve si myslím, že by bolo fajn, aby pribudlo do tej mojej aplikácie. Takže tu už vidím moje losovanie dvojíc, mám tu zoznam, mám tu napríklad chlapcov, takže dajme si tam Peter, Jano a čo ja viem, bude tam Juraj. Tu budem mať dievčatá, tam bude napríklad Eliška, to bude Janka, môže tam byť Zuzka. A idem žrebovať dvojicu. Žrebujeme, vyšiel nám Peter a vyšla nám Zuzka. Keď to tu vyzerá tak akože čudne v tom náhľade, stále toto je ukážka, ja keď si dám zdieľať, vytvorí sa odkaz, ktorý je skopírovaný, prejdem do nového okna, vyskúšam si túto aplikáciu tam vložiť a mám tu k dispozícii trošku rozumnejšie rozhranie, lepšie je to zobrazené, takže môžem si vytvárať napríklad takto nejaké užitočné nástroje, ktoré mi ako učiteľovi na hodinu môžu uľahčiť fungovanie. Posledná vec, ktorú si ešte teraz ukážeme, je ešte raz Gemini pôvodné, takže ešte raz si ľavo hore kliknem do Gemini. A do Canvasu sa viem dostať aj prostredníctvom nástroja, čiže rozkliknem nástroj Deep Research, hĺbkový výskum. Tentokrát to je vlastne nástroj, agent, ktorý mi bude prehľadávať nejakú konkrétnu problematiku a informácie na webe k nej. Nie je to klasický chat, pretože bude trvať hodne dlhšie, ale pomôže mi preskúmať nejakú väčšiu problematiku, ku ktorej možno nie sú spracované ešte žiadne špecifické informácie. Čiže ja sa môžem spýtať alebo prehľadávať tému, ako sa zmenilo nákupné správanie používateľov internetu alebo e-shopov po príchode AI. Opäť si zvolím radšej, že uvažovanie nemám tu, takže dám si buď rýchlo alebo pro, môžem si zvoliť, teraz si dám rýchle. Opäť ma to presunie o chvíľku do Canvas prostredia, ale na rozdiel od tých predošlých krokov, ktoré som robila priamo v Canvase, tu mi najprv ponúkne plán výskumu, čiže ako by on sa s touto témou popasoval. Vidím, že tu mám rozpracované, že vyhľadám napríklad nové trendy v integrácii AI do sektora e-commerce, analyzujem, ako AI-driven personalizácia ovplyvňuje frekvenciu nákupov a tak ďalej. Čiže budem tu mať niekoľko krokov, potom spracuje analýzu výsledkov, vytvorí mi report a o pár minút bude hotovo. Ak by som to chcela takto vytvárať, kliknem na tlačidlo Začať s výskumom. Pokiaľ budem chcieť niečo doplniť, zmeniť, zabudla som, alebo chcem vymazať nejaký krok, mám tu možnosť tlačidlo Upraviť plán. Ja keď si dám Začať s výskumom, tak vlastne o chvíľočku, áno, už je to tu. Vidím, že som už v Canvas režime, a odteraz sa už vlastne celý systém správa, tak ako sme si ukázali, keď sa generuje napríklad text alebo aplikácia v Canvase. Čiže vľavo mám rozhranie môjho Canvas agenta, ktorý mi bude hovoriť, čo sa deje. Vpravo vidím, akými fázami, kde prechádza, čiže momentálne mi stále komunikuje, že čo zistil v danom kroku, ktorý mal ako plán výskumu nastavený. A je dobre si to sledovať, pretože on veľmi pekne komentuje to, čo sa mu podarilo, čo sa mu nepodarilo. Vidím tu napríklad, že prehľadával stránky a vidím tu kopu stránok, ktoré navštívil. Potom robí z nich nejaké shrnutie a idem ďalej. Čiže môžem vidieť priamo ten proces toho uvažovania môjho agenta, tak, ako ide podľa toho nastaveného výskumu.
Vidím, že obrovské množstvo stránok prehliada, to je ten rozdiel oproti klasickému četovaniu. A tu by sme možno skôr, než dostaneme ešte výsledky, sa mali upozorniť na to, že oproti tomu klasickému četovaniu práve tento režim zaberá najviac tokenov, je najnáročnejší, čo sa týka teda aj tej ekologickej záťaže. Čiže ak používame Deep Research, tak asi by to nemalo byť na témy, ktoré sú už bežne spracované a viem sa k ním dohľadať, alebo vie mi to poskytnúť klasický četovací režim. Čiže skôr je to určené naozaj na hĺbkové výskumy, na nejaké rešerše alebo nejaké úplne nové problematiky, kde potrebujem naozaj, aby ten môj výskumný agent prešiel množstvo zdrojov a snažil sa mi z nich poskytnúť nejakú formu reportu, o ktorú sa budem môcť oprieť. O chvíľočku ten report tam bude, už je v štádiu, že finalizuje prieskum a strategické závery. Takže ešte chvíľku počkám. A dostanem teda textový report, s ktorým budem môcť pracovať podobne ako s tým článkom, ktorý som si dala na začiatku, ten digitálny zen generovať pre učiteľov. Akokoľvek budem čokoľvek chcieť upraviť v tom mojom reporte, viem ho upraviť tým spôsobom, ako sme si vraveli pri tom článku, čiže buď si to dopromptujem, alebo to upravím priamo pomocou asistenta, formou napríklad jednotlivých odsekov a podobne. A takisto budem mať k dispozícii možnosti, ktoré som mala aj predtým, čiže budem môcť napríklad celý ten report, ktorý vznikne, si dať upraviť do podoby webovej stránky alebo do podoby infografiky alebo napríklad prezentácie, ktorá bude slúžiť na prezentácie danej témy, povedzme, či už keď pracujem so žiakmi, alebo pokiaľ by som to chcela aj niekde inde prezentovať, takže môžem si zvoliť. O chvíľočku to bude hotovo, tento Deep Research samozrejme chvíľku trvá, takže bude treba chvíľočku počkať. Niekedy to môže zabrať naozaj niekoľko minút, možno aj 5 minút, 6, 7, takže naozaj je to trošku náročnejší proces. Dostávame sa ku koncu. A tuto je už výsledný text, transformácia nákupnej paradigmy, komplexná analýza zmien správania digitálneho spotrebiteľa pod vplyvom umelej inteligencie, že tuto je celý ten výdatný text. V čom je ešte taký malý rozdiel oproti tomu článku, čo sme robili predtým, iba čiste pomocou Canvasu. Na konci každého odstavca v tomto texte je šípočka, kde získam citácie alebo odkazy prepojenia na web, na zdroje, kde sa nachádza viac informácií k danej téme. Čiže viem si to takýmto spôsobom aj skontrolovať, odcitovať, popozerať niekde jeden alebo dva články, takže tuto mám. Čo s tým môžem potom urobiť? Je to možnosť zdieľať a exportovať, keď si to rozkliknem, tak tu objavím možnosť exportovať to aj do Google dokumentov, kde si to viem potom finálne upraviť, aby to dobre vyzeralo podľa seba. Alebo to budem vedieť samozrejme kopírovať a vložiť si to napríklad do Wordu. A takisto je tu možnosť, ako som spomínala, vytvoriť a môžem to transformovať na web stránku, infografiku, audio prehľad, čiže vytvorím nejaký podcast na túto tému, alebo si tu opíšem tú vlastnú aplikáciu, napríklad prezentáciu. Čiže takýmto spôsobom ja vlastne môžem ten Google Canvas využiť viacerými spôsobmi, buď priamo ako Canvas režim pre prácu s textom alebo pre generovanie nejakých interaktívnych aplikácií, alebo v prepojení na Deep Research, čiže hĺbkový výskum a následne na dotváranie nejakých iných typov materiálov. Verím, že vás Gemini v tomto režime taktiež zaujal a budete chcieť si ho čím skorej vyskúšať. Takže teším sa na ďalšie stretnutie v učiteľských dielňach.